Pre Kaliňákovú vilu v Chorvátsku sa ju pokúsia odvolať, no a v útorok sa už začne tak povediac konanie proti Veronike Remišovej. Minister Kaliňák totiž práve Veronike Remišovej vyhlásil vojnu pre obvinenia z akéhosi vyzradenia rodinného tajomstva. No práve preto ju chce odstrániť z pozície predsedničky výboru na kontrolu konfliktu záujmov a žiada, aby zaplatila pokutu vo výške 12 platov. Jemu za nepriznanie vily hrozí strata 3 platov. Bude teda Veronika Remišová pikať? Dozviete sa v dnešnej aréne. Vítajte, som Jana Kresťanko-Dybáková. No a mojou dnešnou hostkou je práve Veronika Remišová, šéfka výboru pre nezlučiteľnosť funkcií. Vítajte, pani Remišová. Ďakujem za pozvanie. No, otázkou je, že ako dlho ešte budete šéfkou tohto výboru, pretože poslanci sa rozhodli, že vás idú odvolať. Ja použijem výrok pána Richtera, predsedu poslaneckého klubu strany Smer, ktorý hovorí, nemôžeme súhlasiť, aby tam ostala pani Remišová vzhľadom na to, že porušila zákon. Toto oznámil práve minulý pondelok pán Richter. Takže, pani Remišová, lúčite sa s touto funkciou, ako napríklad aj pán Šipoš alebo pani Kolíková? Áno, dnes už pomaly budeme mať viac odvolaných predsedov výborov, opozičných samozrejme, ako predsedov vo funkcii. Dnes je odvolaný áno pán Šipoš, pani Kolíková, dokonca podpredseda parlamentu pán Šimečka. A myslím si, že vzhľadom na vyjadrenia smerákov to neminie ani mňa. Oni neznášajú, keď niekto upozorní na to, že porušili zákon. No, v útorok sa v parlamente bude odohrávať práve celkom zaujímavá situácia, pretože o 8 ráno sa Národná rada pokusí otvoriť schôdzu, teda s najväčšou pravdepodobnosťou len tá opozičná časť. Bude sa pokúšať opozícia odvolať ministra Kaliňáka, no a o 13:00 sa začne rokovanie práve vášho výboru. Myslíte si, že sa opozícii podarí aspoň otvoriť tú schôdzu, že sa stane, tak povediac, parlamentný zázrak? Opozícia na to nemá hlasy, preto sme v opozícii, nemáme väčšinu, takže potrebujeme na to hlasy aj koaličných politikov. Za našej vlády sa bežne stávalo, že schôdze na odvolávanie členov vlády boli otvorené, pretože sme na opozícii dodali hlasy a tak si myslím, že to je správne. Roman Mikulec čelil odvolávaniu 7 alebo 8 krát, vždy prišiel a vždy to vysvetlil. Ale taktika tejto vládnej koalície je jednoducho zbabelo sa ukrývať. A myslím si, že pán Kaliňák nenájde v sebe odvahu, aby sa postavil pred parlament a vysvetlil, prečo povedal také vyjadrenia, že on na schvál porušil zákon a že by ho porušil opäť. Tak keby si vlastne zmenená situácia, že nám sa nestalo, že by niekedy politik vyslovene priznal, že porušil zákon a vlastne na základe toho bude teda Robert Kaliňák v tom parlamente odvolávaný. No, neočakávame, že ak by sa aj táto schôdza otvorila, že by bol Robert Kaliňák odvolaný. To asi nie, ale s väčšou pravdepodobnosťou sa bude teda rokovať o vás práve o 13:00 v útorok na rokovanie výboru. Takže čo vy očakávate ako predsednička, ktorej už koaliční predstavitelia sľubujú, ako vy sama hovoríte, pomstu? Myslím si, že koaliční kolegovia začnú konanie aj voči mne. Je otázka, či ho začnú voči pánovi Kaliňákovi. Máme tam podnety mimochodom aj na pána Šutaja Eštoka alebo na pána Fica. Takže uvidíme, že ktoré konania otvoria a ktoré konania koaliční poslanci neotvoria, lebo na to treba väčšinu vo výbore, ktorú má koalícia. Takže no ale myslím si teda aj na tej schôdzi, že pán Kaliňák tak bohorovne vyhlasuje, že na neho zákon neplatí a jeho rodina je nad všetkými ostatnými rodinami na Slovensku, no tak by mal prísť do toho parlamentu, postaviť sa pred poslancov a verejne to povedať ľuďom. Na základe čoho si on myslí, že on môže porušovať ústavný zákon o ochrane verejného záujmu a ostatní všetci ľudia na Slovensku musia zákony dodržiavať a platiť dane. No, skúsme sa vrátiť k tomu konaniu voči pánovi Šutajovi Eštokovi a pánovi Ficovi, aby verejnosť vedela naozaj, že o čo ide a pôjdeme potom trošku počítať tie poslanecké hlasy. Tieto konania, sú tam vlastne, je tam viacero podnetov. Jeden je, myslím, že sa týka pána Fica, pokiaľ ide o preukazovanie, či si mohol dovoliť zaplatiť určité veci. Ďalší externý podnet sa týka pána Šutaja Eštoka, ešte jeho výletu, myslím, že na Formulu 1. Je tam podnet od nadácie, ale aj od opozičných kolegov na pána Kaliňáka, že porušil ústavný zákon. A potom sú tam ešte ďalšie podnety. Takže uvidíme, ako sa vládna koalícia zachová v prípade,
v prípade všetkých podnetov. A samozrejme je tam podnet na mňa, že mi treba zobrať teda tých 12 mesačných platov a že by mali postihnúť mňa. Áno. No o chvíľočku sa k tomu dostaneme. Pre tých ľudí, ktorí sa úplne nevyznajú v tom, ako to funguje v parlamente a na týchto výboroch, toto konkrétne je výbor, ktorý skúma konflikt záujmov. To znamená v prípade rôznych ciest, ktoré sa môžu javiť ako kontroverzné, či to nie je nenáležitý dar alebo niečo podobné. Preto sú tam tieto konania. No, ja som dnes ráno počítala, aké sú tie hlasy v tom výbore, ktorému šéfujete. Tak, vo výbore je teda 8 poslancov z koalície, 6 poslancov z opozície, sú tam 4 smeráci, 3 hlasáci, 1 poslanec za SNS. No a z opozičných radov ste tam teda Vy za hnutie Slovensko, 1 človek z SAS, 3 z PS a 1 z KDH. Toto nie je výhodná pozícia, ktorá by teda smerovala k tomu, že ak tam budú prítomní všetci poslanci, že by ste jednoducho neprišli o túto funkciu. Očakávate, že tam naozaj do nohy bude každý z koalície a každý z opozície a tá pozičná vojna sa odohrá? Alebo si myslíte, že by to mohlo vyhovovať možno, že len tým smerákom a možno niektorí poslanci sa na tom výbore jednoducho nevyskytnú, pretože im tá situácia vlastne bude nepríjemná? Myslím si, že na výbor zajtra prídu všetci koaliční poslanci. Robert Kaliňák potrebuje ospravedlniť svoje porušenie zákona tým, že minimálne zajtra bude môcť povedať, že a pozrite, otvorilo sa aj konanie voči Remišovej. Následne tie podnety po otvorení konania, treba povedať, že budú riešené, reálne pokuta sa bude udeľovať až na nasledujúcej schôdzi výboru. Pretože vždy je priestor na to, aby sa verejný funkcionár, či už pán Kaliňák alebo hocikto iný, aby sa mohol vyjadriť. Čo je taká novinka v tomto období volebnom, keď hovoríme o nejakom valci súčasnej vládnej koalície, je to, že keď príde podnet, tak sa konanie vždy otvára. Ale tu sme mali podnety, kde sa konanie ani neotváralo. Napríklad v prípade pani Šimkovičovej. Mali sme podnet, ktorý poslal, myslím, že poslanci ho dali a konanie v podstate sa neotvorilo. Hneď na začiatku sa hodilo do koša. A toto by sa nemalo stávať. Čiže vy chcete povedať, že za tohto volebného obdobia sa vlastne nepreveruje nič, čo by nejakým spôsobom mohlo ohroziť obraz koaličných predstaviteľov ako tých, ktorí sú bezúhonní, bez konfliktu záujmov a podobne? Veľa konaní, ktoré by sa malo otvárať, sa neotvárajú. Ja si myslím, že takto by to nemalo byť. Áno, ten výbor je dôležitý z toho dôvodu, že jedna kontroluje majetkové priznania. To je prvá vec, že keď niekto dá neúplné majetkové priznanie alebo tam niečo v úvodzovkách zabudne, ale niektorí naozaj zabudnú, tak dostane pokutu, čiže poruší ústavný zákon. Na to je pokuta, preveruje sa konflikt záujmov a preveruje sa úplnosť majetkových priznaní. To znamená, že verejní funkcionári musia predkladať majetkové priznania aj rok potom, ako skončia funkciu. A musím konštatovať napríklad, že viete, že pán Kaliňák nestojí nad zákonom alebo nemôže stať nad zákonom, pretože majetkové priznania podávajú aj starostovia malých obcí alebo podávajú ich verejní funkcionári, ľudia, ktorí sú v dozornej rade a niekedy za to nepoberajú funkciu. A podajú priznanie o 3 dni neskôr a môžu dostať pokutu. Takisto na nich platí ten zákon, ako platí na pána ministra Kaliňáka. S tým rozdielom, že pán Kaliňák sa ani neospravedlnil, len povedal, že porušil som ústavný zákon, porušil by som ho opäť. A včera to zopakoval. Čo sa odohrá teda v útorok na rokovaní výboru, keď sa konanie, povedzme, otvorí? My očakávate, že sa vôbec otvorí konanie voči Robertovi Kaliňákovi, keď sama spochybňujete to, že sa nekoná voči koaličným predstaviteľom? To uvidíme zajtra. Očakávam, že sa výbor otvorí, očakávam, že sa konanie voči mne otvorí. To si myslím, že to sú dve základné skutočnosti, ktoré sa zajtra odohrajú. A teraz, či sa otvorí konanie voči pánovi Šutajovi, Eštokovi, Ficovi alebo pánovi Kaliňákovi, to neviem. To bude na svedomí koaličných poslancov. Očakávate, že o tú funkciu môžete prísť už zajtra? Ja si myslím, že kedykoľvek v priebehu tejto schôdze, to je v podstate jedno, ale myslím si, že určite smerackí poslanci, špeciálne smerackí poslanci budú navrhovať moje odvolanie z čela výboru.
Preto sa pýtam, či sa to môže odohrať práve už teda v ten útorok aj vzhľadom na to, čo hovorili poslanci. Ale to konanie voči vám, keď sa len začne zajtra, ktoré sa týka platov, tak ešte nebude mať priamy následok, že budete musieť 12 svojich platov vlastne uhradiť. A o chvíľku sa vás opýtam aj ako. Ale teda to konanie, ako ste sama spomínala, sa iba štartuje. Máte obavu? Prepáčte, to je vlastne aj cieľ, čo najdlhšie vytvárať tlak, čo najdlhšie šikanovať, snaží sa zničiť a vytvárať tlak na niekoho, kto na to upozorní. Čiže pre pána Kaliňáka je to dobré. Čím dlhšie sa tieto veci ťahajú, on podal aj trestné oznámenie. To znamená, že budem chodiť vypovedať na políciu. Čím dlhšie to je, tým viac mu to vyhovuje. Rozumiem, lebo si myslím, ale jedna vec je politické konanie, nejaký politický akt nesúhlasu, teda odvolanie predsedničky výboru z opozičných radov, ktorá nás nejakým spôsobom nahnevala. Teraz hovorím z pozície Roberta Kaliňáka. Druhá vec je už nejaká exemplárna situácia, exemplárna, ako vy hovoríte, pomsta, a to je tých 12 platov. Vy očakávate, že politici z koalície budú mať odvahu schváliť 12-mesačnú pokutu v situácii, keď ich minister porušil zákon a otvorene to priznal? Priznám sa, neviem to vyhodnotiť. To bude riešené na tej nasledujúcej schôdzi. Neviem, ako si to vo svedomí vyhodnotia koaliční poslanci za fungovanie. Vy nemáte nejaké signály o tom, že či tak plánujú urobiť, alebo či im to nie je nejakým spôsobom nepríjemné? Ja môžem povedať za seba, mne by bolo vyslovene nepríjemné šikanovať niekoho, kto upozorní na porušenie zákona. Keby som bola na ich mieste. Či to vyhodnocujú, tak oni, neviem, ale budeme mať na to úplne konkrétnu odpoveď v podstate na nasledujúcej schôdzi. No, s informáciami o tom, že Robert Kaliňák má nejakú nehnuteľnosť, operovali poslanci hnutia Slovensko. Následne sa Robert Kaliňák otvorene k tejto nehnuteľnosti priznal. Čiže vy máte čisté svedomie, že ste neprezradili informáciu v rámci hnutia, ktorú ste prezradiť nemali? Určite 100%. Pán Kaliňák, celá je to úplne smiešná situácia, pretože myslím, že to bolo aj na začiatku, že po otázke aktualít zrazu pán Kaliňák vyšiel s tým, čistá jasná. Milí občania, vlastním vilu, luxusnú nehnuteľnosť niekde v Chorvátsku, zaplatil som za ňu toľko a toľko a je tam a tam. Toto boli jeho slová, ktoré sme si s prekvapením prečítali v médiách. To áno, len ja sa pýtam na to, pani Remišová, že či ste si v tom nelistovali a následne o tom nehovorili na poslaneckom klube vlastnej strany, kde by ste svojím spôsobom porušili zákon. To znamená, nehovorili by ste o tom nahlas na tlačovej konferencii, ale zneužili by ste tú informáciu v prospech vlastných stranických kolegov a stranického boja. No, treba v prvom rade povedať, že výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, to nie je výbor na kontrolu tajnej služby. Ústavný zákon sa volá Ústavný zákon na ochranu verejného záujmu. To nie je na ochranu záujmov Roberta Kaliňáka alebo na ochranu záujmov rodiny Roberta Kaliňáka. To je na ochranu verejného záujmu. To znamená, že keď pán Kaliňák oznámil vlastním vilu, mojou povinnosťou, nie možnosťou, povinnosťou, je preveriť, či daný verejný funkcionár, v tomto prípade pán podpredseda vlády, či má danú nehnuteľnosť napísanú vo svojom majetkovom priznaní. Pán Kaliňák vo svojom majetkovom priznaní nemal. Na čo sme oznámili, že by mal zaplatiť pokutu a že by malo začať konanie. Prišiel podnet na výbor, začne sa konanie. To je absolútne štandardný postup. Tak je to pri všetkých verejných funkcionárov. A pán Kaliňák teraz nemôže hovoriť, že on je nedotknuteľný, on je nad zákonom, alebo jeho rodina. Sa, pani Remišová, k mojej otázke, či ste vy nedisponovali touto informáciou, ktorá nie je úplne verejnou, že teda manželka Roberta Kaliňáka vlastne nejakú nehnuteľnosť. Teraz bez ohľadu na to, že on porušil zákon. Ja sa pýtam na ten aspekt, či ste vy nevyzradili stranickým kolegom niečo, čo je zneužiteľné v boji a vlastne informáciu, ktorú ste sa vy dozvedeli len vďaka svojej pozícii šéfke výboru. Ja som nemohla vyzradiť, že pán Kaliňák disponuje, alebo jeho manželka, alebo kdokoľvek z jeho rodiny, to je jedno, že by disponoval nejakou vilou, pretože on v majetkovom priznaní nič nemá napísané. Nedá sa vyzradiť nič. On tam skrátka nemá toto napísané. A teraz je rozdiel povedať, porušil zákon, a je rozdiel hovoriť o majetkových pomeroch jeho ženy alebo jeho detí, hoci
ústavný zákon nikde nenariaďuje mlčanlivosť. To je dôležité povedať. Nenariaďuje mlčanlivosť, to znamená, hoci ktorý poslanec výboru môže kedy chce, prísť, postaviť sa pred médiá a komunikovať o týchto skutočnostiach, ak to on uzná za vhodné. Rozumiem, pani Remišová. Čiže čo sa vlastne stalo? Vy ste si sama osobne pozreli majetkové priznanie manželky pána Kaliňáka a tam ste to našli. Čo sa stalo? Skúsme si to len opísať, aby ľudia vedeli. Prepáčte, to nie je majetkové priznanie manželky pána Kaliňáka. Pán Kaliňák podáva svoje majetkové priznanie, je len jedno majetkové priznanie a pán Kaliňák vo svojom majetkovom priznaní musí uviesť všetko, čo vlastní. Musí uviesť aj majetky svojej manželky, musí uviesť svoje majetky, pretože ináč by tie majetkové priznania nemali absolútne žiadny význam. To znamená, že ako predsednička výboru kontrolujem celé majetkové priznanie pána Kaliňáka. Ako by malo význam, keby sa mohla skontrolovať len nejaká časť a druhá časť nie. Však o tom je tá kontrola majetkových priznaní. Takže majetkové priznanie bolo skontrolované. Následne som oznámila, pán Kaliňák porušil zákon, bude konanie, má zaplatiť pokutu. A poviem vám taký obdobný príklad, ktorý sa týkal pána Nahlíka. To v podstate bolo obdobná situácia. Pán Náhlik zabudol uviesť vo svojom majetkovom priznaní vilu, kde sa zdržuje pán prezident Pellegrini. Následne pán Náhlik, to je poslanec Hlasu, pán Náhlik kontaktoval výbor, do 2 týždňov mal majetkové priznanie, ale že bez reči opravené, ospravedlnil sa výboru a zaplatil pokutu a celá vec bola ukončená. A čo urobil pán Kaliňák? Pán Kaliňák vystúpil, povedal, porušil som to schválne, porušil by som to opäť. Remišovej navrhujem 12-mesačných platov, dávam na ňu trestné oznámenie a dám ju dole z funkcie predsedničky výboru. No tak. Rozumiem. Ja sa pýtam, že ako sa vlastne vôbec na tú vilu prišlo, na tie indície, nie na informácie, ktoré už zverejnil samotný Robert Kaliňák, pretože áno, v tom majetkovom priznaní to nie je. Ja som to kontrolovala ešte dnes ráno, sú tam nehnuteľnosti, je tam nejaká chata, sú tam viaceré autá, sú tam viaceré motorky, ale táto nehnuteľnosť tam nefiguruje. Je tam... Ináč by nebolo konanie, keby tam bola, tak žiadne konanie preto nemusí byť. Preto sa pýtam, ako sa na to vlastne prišlo, že pani Kaliňáková má nejakú vilu mimo toho, že to povedal otvorene pán Kaliňák? To je asi otázka na kolegov z aktualít, ale na rozdiel od nášho katastra nehnuteľností, chorvátsky kataster nehnuteľností je verejný a riadne funguje a doteraz ani ešte nespadol. Takže to je úplne verejná informácia. Ja sa čudujem Robertovi Kaliňákovi, že túto verejnú informáciu neuviedol v majetkovom priznaní. Je to pre mňa úplne absurdné. Ak máte teda platiť 12 mesačných platov, tak ja sa pýtam, aký je potom v tomto zmysle nejaký, akože nazvime to dôkazný materiál, že ste vyzradili vy priamo niečo, čo by nejakým spôsobom nebolo, alebo bolo nejakou informáciou v priestore a dalo sa dokázať, že ste to vyzradili vy kolegom. To nedáva žiadny zmysel. Nedá sa vyzradiť niečo, čo Robert Kaliňák v majetkových priznaniach jednoducho nemá. Robert Kaliňák to uviedol sám, teraz na otázku aktualít alebo na otázku novinárov, to neviem. Ale skrátka, nedá sa vyzradiť niečo, čo v majetkových priznaniach Robert Kaliňák nemá. Myslím, že si to uvedomuje aj Robert Kaliňák, že celé jeho... Čiže to mali politici z Hnutia Slovensko, ktorí teda boli následne aj v Chorvátsku? To sa musíte spýtať ich, pretože pre mňa samú to bolo prekvapenie, keď Robert Kaliňák čistá jasno sa priznal, že má nejakú vilu na chorvátskom prostredí. A keď si môžem tipnúť, podľa môjho názoru, že prečo tú vilu neuviedol, tak myslím si, že nechcel, aby sa vedelo, v akej spoločnosti sa Robert Kaliňák pohybuje, lebo jeho predseda hovorí, že má rád finančné skupiny ako koza nôž. A pritom jeho podpredseda si vybral z celého sveta, si vybral zrovna lokalitu v Chorvátsku, kde má vily pán Haščák, pán Brhel. Takže samotný pán Kaliňák vyvracia slova Roberta Fica o tom, že finančné skupiny má rád ako koza nôž. A pritom ešte pán Kaliňák stihol podotknúť, že je mu strašne ľúto, že tá nemôže tráviť s týmito ľuďmi viac času, že by chcel tráviť viac času. Takže... No uvidíme, či si tam nájde čas nejaký paparáci a pôjde to v lete preveriť. To len poznámka na okraj, ale pani Remišová, 12 platov je naozaj dosť. Vy ste sama v niekoľkých rozhovoroch už prezentovali také obavy, že ako to zvládnete, tak ako to zvládnete a aká je na to reakcia doma, ak sa vám o tom chce hovoriť?
Tak bude to samozrejme citeľné pre našu rodinu. Dotkne sa to manžela, dotkne sa to detí. Nie je to ľahká situácia. Ale na druhej strane si hovorím, že presne o to im ide. Presne o to im ide, aby takýmto tlakom ľudí, ktorí sa im postavia, aby ich zastrašili, zničili ich rodiny a snažili sa ich umlčať. A myslím si, že to nejde len o mňa. Ja si myslím, že toto je taký exemplárny príklad, alebo chcú ukázať ľuďom, že pozrite sa, čo sa stane, ak sa nám postavíte. A už to ukázali viackrát. Ukázali to na policajtoch, ukázali to na takej šikane novinárov, ukázali to na mimovládnych organizáciách, chcú to ukázať aj na opozícii. Takže neponúklo vám Hnutie Slovensko, že vám v prípade núdze s týmto pomôže? My sme samostatná strana v koalícii, aj náš klub vlastne je Slovensko za ľudí, Kresťanská únia, to je názov klubu. Takže my sme úplne samostatná strana. Ja ani by som nedávalo by to zmysel, aby... Pýtam sa, či vlastne kolegovia, keďže je to silná agenda celého Hnutia Slovensko, či by boli ochotní nejakým spôsobom vám s tým nejako pomôcť. No, rozhodnutie poslancov nie je definitívne. Nastáva potom cesta na ústavný súd, ktorú ste už avizovali. Na ten sa môžete obrátiť do 30 dní, následne on do 60 dní musí rozhodnúť. Očakávate tak nejako vnútorne, že ústavný súd v takomto prípade bude považovať túto záležitosť za nespravodlivú, alebo to nechávate otvorené? Nechám to otvorené. Neviem, ako ústavný súd rozhodne, ani nechcem predikovať jeho rozhodnutie, ale ja sa na ústavný súd 100% obrátim, ale myslím si, že aj 100%, a teda aj ústavný súd musí uznať, že jednoducho argumenty Roberta Kaliňáka sú úplne postavené na vode. Ja osobne si myslím, že si to uvedomuje aj Robert Kaliňák, pretože keď prišiel do relácie, myslím, že to bolo k Bráňovi Závodskému, tak ani nevedel pomenovať správne zákon, ktorý som mala porušiť. On je právnik, mal by teda prísť nadúpaný a keď si myslí, že som porušila zákon, musí aj o polnoci vedieť, ktorý zákon som porušila, keď dáva na mňa trestné oznámenie. A keď príde do relácie a nevie zacitovať zákon, alebo povie zákon, ktorý neexistuje, tak myslím si, že aj on si uvedomuje, že proste to je len nástroj zastrašovania. No, akým spôsobom sme my schopní kontrolovať majetky politikov? Nie je toto modus operandi, ktorý sa bude o rok používať, že politik alebo verejný funkcionár, pretože tí, ktorí teda, ako sme aj spomínali, musia odovzdávať majetkové priznanie oveľa viac, budú teraz hovoriť, tak Veronika Remišová je radorečná na jednej strane, na druhej strane moje deti majú alergiu, tak to tam jednoducho neuvediem, lebo chránim ústavné práva svojej rodiny. Toto budeme vidieť v majetkových priznaniach na budúci rok? A nie len v majetkových priznaniach. Ak toto Robertovi Kaliňákovi prejde, tak je to v podstate návod pre všetkých ľudí, ale to už je teraz, keď sa vyjadril, že on schválne porušil zákon a urobil by to znovu. Návod pre všetkých ľudí nedodržiavať zákony, ak im to práve nevyhovuje. On v podstate hovorí, Robert Kaliňák, že máme tu na Slovensku dve kategórie ľudí. Máme tu na Slovensku jeho a jeho rodinu, ktorí sú nad zákonom, nemusia nič dodržiavať. A potom je tu plebs, všetci ostatní, ktorí zákony dodržiavať musia. Takže v tomto mi to príde mimoriadne nemorálne. Nemorálne a nebezpečné. Takto komunikovať v spoločnosti, keď ste podpredseda vlády, keď ste podpredseda Smeru, keď ste minister, tak je pre právny štát, pre dodržiavanie zákona, pre poriadok, pre rovnosť pred zákonom takáto komunikácia je zničujúca. Skúste ako predsednička výboru pre monitorovanie konfliktu záujmov vysvetliť, v čom sú tie majetkové priznania aktuálne nedostatočné. Pretože Robert Kaliňák argumentuje tým, že sa mu vlastne iba transformovala výška majetku. To znamená, z finančných prostriedkov sa ten majetok transformoval do hnutelnej podoby, ergo do vily. Je toto argument, ktorý obstojí a je toto dosť čitateľné v majetkových priznaniach pre vás ako ľudí z výboru, ktorí chcú odkontrolovať, či tu nie je nejaký nenáležitý rast príjmov ľudí, ktorí ho môžu mať napríklad z korupčnej činnosti? To, čo hovorí pán Kaliňák, je strašná hlúposť. Transformácia majetku do nejakej nehnuteľnej podoby. No, v prvom rade, majetkové priznanie je vyplnené na formulári, kde má krok po kroku napísané, čo tam má vyplniť. Raz, keď tam má napísané, že má vyplniť nehnuteľnosť,
tak tam má napísať nehnuteľnosť a tieto rozprávky o tom, že transformoval majetok do nejakej nehnuteľnej podoby, to si môže nechať pre seba. Skrátka, mal tam napísať nehnuteľnosť. Ale majetkové priznania sú nedokonalé v inom, nie vo vyplňaní formulára. Majetkové priznanie alebo kontrola majetkových priznaní je nedokonalá v tom, že rozhoduje o tom politicky zložený výbor. To znamená, že ja by som uprednostnila, keby sme mali systém ako napríklad vo Francúzsku, kde to kontroluje nezávislý úrad na základe presných pravidiel, pretože tu je na členoch výboru, vy ste aj povedali tie pomery 8 a 6 opozičných, 8 koaličných poslancov sú členmi výboru. Túto kontrolujú politici. A je absurdné, aby majetkové priznania kontroloval politicky zložený výbor. To by mal byť absolútne objektívny proces, kde ak sa dokáže, že ste porušili zákon, tak či ste koaliční, či ste opoziční, to je úplne jedno, tá pokuta sa obhlasuje. Čiže mohla by tam byť nejaká externá komisia, mal by to byť nejaký úplne iný orgán, pretože toto je problémom každého volebného obdobia a vždy sa, tak povediac, prikrývajú koaliční predstavitelia. Videli sme to prakticky za každej vládnej garnitúry. Čiže nikto s tou zmenou nejakým spôsobom výrazne neprichádza. Bola jedna výrazná zmena, ktorá bola počas nášho volebného obdobia a tá bola v tom, že už musíte uvádzať aj kde vlastníte nehnuteľnosť. Pretože predtým alebo auto, aké máte staré. Napríklad predtým tam bola kolónka auto a či máte Lamborghini alebo či máte starý Trabant, mali ste tam napísané len auto. Teraz už to musíte aj špecifikovať. Ja keď mám, 15 rokov staré auto, tak napíšem, že moje auto, rok výroby, rok 2008 alebo koľko. Áno, aj také tam má Robert Kaliňák, to len opäť poznámka na okraj. Jedno je z roku 2008. Takže to tam teraz aktuálne vidíme, rozumiem, že tam je vidíte, rozdiel finančný. Áno, takisto tam vidíte aj, kde je rozdiel mať garsonku a je rozdiel mať napríklad vilu v Chorvátsku. Čiže musíte momentálne v majetkových priznaniach uvádzať aj typ nehnuteľnosti a kde máte uvedenú danú nehnuteľnosť. Čo je, myslím si, že výrazný krok vpred. Áno, mnohým sa to nepáči, ako napríklad pánovi Kaliňákovi, preto porušuje ten zákon, ale musia dodržiavať, či je to starosta v malej obci, alebo je to nejaký verejný funkcionár, ktorý je, hovorím, v dozornej rade nejakého podniku. Skrátka vždy všetci to tam musia uvádzať. Áno, táto zmena nastala, to znamená, že vidíme do tých majetkových priznaní viac, ale nenastala žiadna zmena v tom, že by sa nejakým spôsobom tá kontrola otvorila, alebo že by mohli nejaké externé vstupy potom vlastne kontrolovať, alebo niekto zvonku kontrolovať tie majetkové priznania a nejako sa tá kontrola potom v tomto prípade stransparentnila. Poďme ďalej. Pani Remišová, ešte z politického hľadiska. Vyčítajú vám stále Remišovej Pexeso, ako sa to nazýva. Keď sa na to pozriete po rokoch a boli tam predstavitelia blízky aj Robertovi Kaliňákovi, neľutujete, že ste toto Pexeso vytvorili ako možno akt, ktorý sa spája s pomstou a dnes je tá pomsta z druhej strany? Urobili by ste to znova? To nebolo Pexeso, to bola jednoducho mozaika ľudí, ku ktorej som napísala, že nepatria na verejné funkcie. A pamätáte si, kto tam bol? No, bol tam aj pán Kičura, boli tam podobné typy. Bol tam pán Kováčik napríklad. A to som ja tvrdila v opozícii od roku 2016-20, keď pán Kováčik mal skóre, myslím, že 61-0, kde proste jednoducho on nekonal v žiadnych veciach. A dlhodobo som hovorila, že pán Kováčik napríklad nepatrí do funkcie špeciálneho prokurátora. Rozumiem. To sa potvrdilo. Ja sa pýtam aj na tú formu, pretože sa niečo môže javiť ako akt pomsty. Rovnako vlastne výroky o skalpoch a podobne. Tento výrok nepatrí vám, určite ale tieto výroky vlastne evokujú dojem potreby vykonania nejakej pomsty. A preto sa pýtam, že či to vlastne nie je jednak jednej, ak dnes vy hovoríte o tom, že akt Kaliňáka voči vám je aktom gangsterskej pomsty. Ja som sa nikdy v živote nikomu nepomstila, pretože to považujem za úplne, zbytočné mrhanie energie, aby som sa teraz zaoberala s tým nejakou pomstou alebo ako sa niekomu pomstiť. Čo sa týka pána Kováčika, však jeho pre pána Kráľa vyšetrovali policajti, následne ho obžaloval prokurátor a následne ho odsúdili v niekoľkých konaniach
nezávislé súdy. Však to sa ja som žiadnu pomstu voči nikomu nevykonávala. Či to bol rozumný krok, či to naozaj nebolo príliš, kde by ste teraz možno s odstupom nejakých rokov možno už k tomu nepristúpili. Pýtam sa len, ako to vyhodnocujete. Na rozdiel, ja to ešte dokončím, pretože pán Kovačík, policajti, prokurátor, súdy. Pán Kaliňák, podnet na mňa, príde návrh na moje odvolanie z funkcie predsedničky výboru a trestné oznámenie. Tak to sú úplne dve odlišné veci, pretože ja som v živote na nikom pomstu nepraktizovala. Ani som to tak necítila. Jednoducho, ja som presvedčená o tom, že keď niekto poruší zákon, tak za to má prísť spravodlivý trest. A keď napríklad pán Kovačík porušil zákon v tom, že vynášal zo spisov podsvetiu informácie, tak za to má prísť spravodlivý trest. A nemôžeme sa tváriť, že je úplne v poriadku, keď pán Kovačík je na funkcii špeciálneho prokurátora a budeme ticho, aby to náhodou niekto Rozumiem, on je aktuálne odsúdený, má prerušený výkon trestu, pretože pán Susko ho vlastne dostal z toho väzenia von. Ale pýtam sa naozaj na tie piškôrky, lebo tie sa stali tak povediac symbolom to Pexesov, či by ste ho teda áno alebo nie takto vyhotovili aj v súčasnosti, alebo už to považujete za niečo, čo je možno? Opakujem, tak ako som hovorila včera, že tí ľudia, ktorí tam boli, nepatria do verejných funkcií, lebo o tom to bolo, tak to hovorím aj dnes, s tým, že dokonca to potvrdili aj nezávislé súdy. Nie ja, ale nezávislé súdy. Nerozumieme si, hovorím skôr o politickom akte, ale rešpektujem, že teda ako to politický akt neurobila. Ako to vlastne komentujete. No, spolupráca s Igorom Matovičom, ako ste spomínali, Hnutie za ľudí je súčasťou Hnutia Slovensko v podstate jedného. Je súčasťou, je súčasťou koalície, išli sme do volieb ako koalícia, to znamená, že museli sme dosiahnuť vyššie kvórum, nie 5%, rozumiem, ale museli sme dosiahnuť 7%. Sú to 3 samostatné strany, ktoré sú združené v jednom klube. Rozumiem. Pani Remišová, nenechali ste ma dokončiť otázku. Je vnímané ako súčasťou Hnutia Slovensko, pretože tak vystupujete vlastne ako jeden, ako keby spoločný politický vlastne klub. Ste spolu v jednom politickom klube, akurát ste 3 strany. Preto sa pýtam, že či vlastne táto vaša koordinácia, kooperácia a koaličná spolupráca bude pokračovať, alebo sa nejakým spôsobom rozhodne za ľudí v úvodzovkách poslať do minulosti ako stranu a byť tvárou priamo Hnutia Slovensko aj v podstate aj ako keby oficiálne, nie len tak, ako to ľudia aktuálne vnímajú. Ale myslím si, že nemyslím si, že my sme teraz vnímaní ako jedna strana, že ten oficiálny názov klubu máme Slovensko za ľudí KAU. A takisto hovorím, že aj do volieb sme šli ako 3 samostatné strany. Teraz, čo sa týka o spolupráci, ja si myslím, že v konečnom dôsledku pred voľbami tá spolupráca bude musieť byť ešte dokonca oveľa širšia. Nebudeme si môcť dovoliť vzhľadom na prieskumy, však vidíte, aké tie prieskumy sú, aby teraz šli do volieb samostatné strany, ktoré majú tesne pod 5% alebo 4% a nemôžeme si dovoliť, aby tieto hlasy prepadli. Že dnes tá situácia je naozaj že veľmi tesná, veľmi tesná. Posledný prieskum, chvála Bohu, je, že Robert Fico by nezostavil vládu, ale na to, aby naozaj v skutočnosti nezostavil vládu, tak si myslím, že tá predvolebná spolupráca bude musieť byť oveľa širšia. No preto sa pýtam, či existencia strany Za ľudí má ešte nejakým spôsobom opodstatnenie, či nemá opodstatnenie len fungovať v rámci Hnutia Slovensko a či to vlastne zo Za ľudí nechcete tak povediac vzdať. My máme viac ako 150-200 členov v regiónoch. Pravidelne napríklad sa zúčastňujeme na protestoch. Naši členovia v regiónoch, ktorí tam vystupujú, máme starostov, máme komunálnych poslancov, máme viceprimátorov. Takže títo členovia chcú zostať v strane Za ľudí a chcú pracovať v strane Za ľudí. A to aj robia. Zlepšujú, keby som môžem povedať, mnoho prípadov, napríklad z komunálnej politiky, aké zlepšenia v regiónoch prinášajú. Takže nemyslím si, že by teraz strana Za ľudí mala zaniknúť alebo by sa mala s niekým zlučovať. Ja si myslím, že tá spolupráca, ľudia to aj chcú a volajú po jednote. Napríklad
Taký ideálny scenár pre mňa by bol nejaká koalícia Slovensko za ľudí demokrati. Taká širšia koalícia volebná. Alebo možno ešte širší blok. Ale v každom prípade myslím si, že nemôžeme si dovoliť, aby prepadli hlasy. Bolo by to vôbec možné vzhľadom na vzťahy, ktoré tam nastali, vzhľadom na to, že je to bezprostredne strana odčlenená z Hnutie Slovensko s radou postavených Igorom Matovičom? Ja si myslím, že každý jeden politik momentálne si uvedomuje tú obrovskú hrozbu Roberta Fica. Že to nie sú len ekonomické dopady na Slovensko, ale to je aj izolácia v zahraničí. To je spôsob, akým je Slovensko vnímané vo svete. Devastácia Slovenska, základných služieb, štátu. A myslím si, že každý jeden politik na politickej scéne, ktorý hovorí, že mu ide o Slovensko, tak si uvedomuje, že v konečnom dôsledku pred voľbami akékoľvek osobné animozity musia ísť bokom. A vidíte to aj napríklad na strane, myslím, že SAS, kde asi Slovensko a SAS však akože nemali zrejme tie najlepšie vzťahy, ale myslím si, že aj teraz deklarujú vzájomnú spoluprácu. Takže ja si myslím, že politici si na konci k sebe cestu nájdu. Ak má byť Hnutie Slovensko stále koalíciou spolu s vašou stranou a podobne, tak musí dosiahnuť 7%. To by aktuálne bol väčší problém pre vás ako pre strany, ktoré fungujú len jednotlivo a zúčastňovali by sa volieb takýmto spôsobom. Posledná otázka na záver. Čo očakávate od ministra Migala a jeho štátneho tajomníka Šalitroša? Vy ste s pánom Migalom mali opakované konflikty ešte, keď on bol novinár. Vy ste boli pani ministerka, čiže máte nejaké očakávania, že zmení chod fungovania ministerstva Míry? Ja si myslím, a napriek tým konfliktom si myslím, že to má veľmi ťažké. Že objektívne sa dostal do mimoriadne ťažkej situácie, pretože pán Raši mu po roku a pol nechal v podstate ministerstvo v chaose a v rozvrate. Vyčerpal 5%, to znamená, že z 12,5 miliardy pán Raši stihol vyčerpať len 800 miliónov eur. A zatiaľ čo, za 16 mesiacov, a zatiaľ čo nový minister Migaľ musí za 9 mesiacov vyčerpať 900 miliónov eur. Pretože na konci roka musíme Európskej komisii dať takto na vyúčtovanie 1,5 miliardy výdavkov. A my zatiaľ máme len 800 miliónov. A on to má dobehnúť do konca roka. Takže objektívne si myslím, že je v ťažkej situácii. A treba povedať, že on si to vybral, túto situáciu, že chce prebrať ministerstvo pánovi Rašim, kde on sám hovoril, že ministerstvo je v strašnom rozvrate. A zároveň to považujem za mimoriadne nešťastnú situáciu, hlavne keď hovoríme o slintačke. Pretože teraz budeme potrebovať, aby sa mobilizovali všetky možné zdroje u pána Takáča z eurofondov a teraz už u pána Migaľa z nového programu Slovensko. A budeme potrebovať, aby sme mohli farmárom preplatiť nielen náklady za zabitie zvieraťa alebo za nákupu nového, ale aj náklady, napríklad ten ušlý zisk, lebo však dojnice budú produkovať mlieko za 2 roky, sa im to podarí vychovať. To znamená, že to budú obrovské náklady na naše poľnohospodárstvo a teraz by sme potrebovali skôr kontinuitu, pretože to sú nekonečné rokovania v Bruseli. Ja som tam chodila, keď bol COVID a potrebovali sme sanovať pracovné miesta. Kurzarbeit. Ak ja som tam chodila ako na klavír, v podstate týždenne, na týždennej báze som telefonovala s Bruselom, s pani komisárkou. Podarilo sa nám vtedy vyrokovať 800 miliónov eur navyše, ktoré sme následne dali na záchranu pracovných miest. To sme dali 1 miliardu. No, takže len to je obrovská námaha. Na to musíte mať týmy, ktoré vedia po anglicky a ešte sa aj rozumejú eurofondom. A ja čo viem, tak už za pána Rašiho také týmy na ministerstve, on ich všetkých povyhadzoval na ulicu a za pána Migala teraz on začne výmeny robiť, lebo však vyhodí Rašiho ľudí, zoberie si tam nových ľudí. Ja to vidím prakticky ako nemožné. Uvidíme. Počkáme si na to, počkáme si aj na rokovanie výboru a napokon aj na otvorenie alebo neotvorenie schôdze o odvolávaní pána ministra Kaliňáka. Ďakujem pekne Veronike Remišovej, šéfke výboru a šéfke Strany za ľudí. Ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, teším sa, že ste s nami strávili týchto niekoľko minút. Ak máte chuť si pozrieť aj staršie vydanie Arény, budeme radi. Nájdete ich na stránke www.sme.sk/arena v podcastoch alebo na YouTube. Teším sa. Uvidíme sa niekedy na budúce.